Takže dobrý deň, by som vás chcel všetkých privítať na tomto webinári, ktorý organizuje Slovenská spoločnosť urgentnej medicíny a medicíny katastrof spolu so spoločnosťou Powerful Medical, ktorá stojí za produktom PM Cardio. Moje meno je Michal Martoňák a v spoločnosti Powerful Medical pôsobím ako obchodný riaditeľ. A na dnešný večer sme si pre vás pripravili program pozostávajúci z 3 častí. V prvej časti vystupí pán doktor Tibor Poruben, ktorý je tu s nami teraz, ktorý pôsobí vo Východoslovenskom ústave srdcových a cievnych chorôb a zároveň je predsedom Fóra mladých kardiologov v rámci Slovenskej kardiologickej spoločnosti. Jeho prednáška poniesie názov Teória STEMI ekvivalentov. Následne preberie slovo pán doktor Attila Gáňovič, ktorý je tu tiež s nami. Dobrý deň. Ktorý je prezidentom Slovenskej spoločnosti urgentnej medicíny a medicíny katastrof, hlavným organizátorom Stredoeurópskeho kongresu urgentnej medicíny a zároveň pôsobí ako lekár rýchlej lekárskej pomoci v Rimavskej Sobote. Predstavím vám viacero kazuistík na tému STEMI ekvivalentov. Následne v poslednej časti vám predvediem demo našej aplikácie PM Cardio, ktorú viacerí z vás už poznajú a používajú. Ukážem vám, ako dokáže pomôcť vo vašej každodennej praxi v teréne pri detekcii STEMI ekvivalentov. Dnešný webinár na záver ukončíme diskusiou. Preto vás poprosím, ako aj moji kolegovia písali do chatu, aby ste v priebehu podujatia písali vaše otázky do chatu a na konci ich radi zodpovieme. Z nášho týmu by som ešte rád predstavil ďalších členov, ktorými sú Robert Herman, Daniel Rušín, Peter Lacko a Ema Zoboková. Čiže poďme kľudne do toho a pán doktor Poruben, poprosím vás o vašu prednášku a ja zároveň stopnem zdieľanie tejto obrazovky. Tak, ešte chvíľočku. Tak, dúfam, že je to dobre vidieť, že ma je aj dobre počuť. Ešte raz prajem všetkým účastníkom dobrý večer. Áno, všetko fajn. Veľmi ma teší, koľko z vás je už online a že to stále to číslo stúpa. Ďakujem veľmi pekne aj pánovi doktorovi Gáňovičovi zo Slovenskej spoločnosti urgentnej medicíny, medicíny katastrof a taktiež aj spoločnosti Powerful Medical za oslovenie a za to, že ste ma do vašej debaty dnes prizvali. A ako už bolo spomenuté, budeme sa venovať dnes STEMI ekvivalentom. Je to pomerne prekvapujúco obširná téma. Na to, že mám 15 minút, asi úplne nebude dostatočný časový priestor obsiahnuť úplne všetko, ale verím tomu, že v tejto trojkombinácii alebo v trojici, ktorú tu dnes máme, tak obsiahneme čo najviac, čo sa bude dať a samozrejme, pokiaľ budú nejaké otázky k téme, tak veľmi rád vám ich zodpoviem. Dúfam, že na všetky aj budem vedieť adekvátne odpovedať. Tak poďme teda na problematiku STEMI ekvivalentov a možno na začiatok by sme si mohli povedať, prečo vlastne sa o tých STEMI ekvivalentoch bavíme. Nuž, my sme, alebo teda ešte stále sme, dovolím si tvrdiť, zvyknutí na to, že akutné koronárne syndrómy, či už ich riešime v teréne, alebo ich riešime priamo v zdravotníckych zariadeniach, prakticky v drvivej väčšine prípadov rozdeľujeme ešte podľa tej nomenklatúry, ktorá sa používa naprieč či už európskymi alebo americkými guidelinami, a teda na STEMI a NSTEMI, respektíve NSTAKS, kde do tej skupiny bez ST elevácií považujeme nielen NSTEMI, ale zaradzujeme nielen NSTEMI, ale tiež prípady s nestabilnou anginou pectoris. Určite všetci veľmi dobre viete, že to rozdelenie na NSTAKS, respektíve STEMI, závisí od toho, či sú alebo nie sú prítomné v danej chvíli diagnózy ST elevácie na EKG. Keď sa pozriete či už na európske alebo americké guideliny, ktoré aktuálne sú platné, tak viac menej rozdiel, či už sa bojíme o Európu alebo Ameriku, veľmi nenájdete. V podstate asi všade nás učia rovnako, musia byť prítomné, alebo mali by byť prítomné elevácie aspoň v 2 susedných zvodoch a ideálne aj kontralaterálne ST depresie na danom EKG, aby sme mohli povedať, že má pacient pravdepodobne STEMI. Ako uvidíte aj v mojich slajdoch a pravdepodobne aj v slajdoch ďalších dnešných prednášajúcich, nie je to už celkom tak a zrejme asi tušíte, že keby to bolo také úplne jednoduché, tak dnes tento webinár ani sa neuskutočňuje, pretože by tá problematika bola v podstate jasná ako facka.
Každopádne, zatiaľ stále vychádzajme z toho, čo sme sa učili, respektíve čo nás učia v bežnej praxi a na škole. A síce, že máme nejakú buď eleváciu ST segmentu na EKG, alebo nemáme a podľa toho rozdeľujeme pacientov na STEMI a NSTEMI, respektíve na pacientov s nestabilnou angínou pectoris, pričom tých pacientov alebo v tej skupine pacientov, kde ST elevácie nie sú prítomné, to, či hovoríme o NSTEMI alebo nestabilnej angíne pectoris, závisí viac menej len od toho, či sú alebo nie sú pozitívne troponiny s nejakou jasnou, typickou dynamikou. To samozrejme tí z vás, ktorí pracujete len v teréne, takto rozlišiť neviete, ale to, čo viete jednoznačne rozlišiť je, či vidíte alebo nevidíte elevácie na EKG v čase, kedy ho u pacienta natočíte. Ja stále ale hovorím aj svojim študentom, že je síce pekné povedať, že pacient má STEMI, prípadne má NSTEMI, ale treba si uvedomiť, že stále v čase, kedy natočíte EKG, je to vždy len pracovná diagnóza a definitívne potvrdenie toho, či pacient má alebo nemá STEMI, respektíve vo všeobecnosti akutný koronárny syndrom, vám preukáže až koronarografické vyšetrenie, kde vieme posúdiť, či pacient má oklúziu cievy, teda respektíve koronárnej artérie, či tam je nejaká významná stenoza, ktorú je potrebné riešiť, či už intervenčne alebo potom chirurgickým postupom a či vôbec teda je nejaký signifikantný koronárny nález, ktorý by nám evokoval, že pacient má alebo nemá ako tú definitívnu diagnózu nejakú formu akutného koronárneho syndromu. Z praxe je totiž veľmi bežné, že aj pacienti, ktorí v skutočnosti majú oklúziu, povedzme nejaké mezenterické artérie, prípadne prídu s pľucnou emboliou, alebo sú len po resuscitácii, a to EKG bolo natočené v nejakom dobrom čase v úvodzovkách, tak majú obraz, ktorý by mohol evokovať, že pacient má STEMI, prípadne NSTEMI, ale v skutočnosti zistíme, že o akutný koronárny syndrom sa nejedná. No, trošku taký obširný, až príliš teoretický úvod a pôjdeme ďalej. Doteraz som hovoril o tom, že sme zvyknutí na to rozlišovanie medzi STEMI a NSTEMI. Celá taká tá paradigma, ktorá sa nesie aj odbornou literatúrou, sa v čase vyvíja. Pamätníci, ja som toto nezažil, ale tí z vás, ktorí áno, tak si určite pamätáte, že ešte kedysi sme hovorili o tzv. Q-infarktoch. Bolo to v čase, kedy tie intervencie neboli až celkom také bežné a v podstate to, že mal pacient nejaký infarkt, veľmi záviselo, sa zistilo viac menej len z toho, že už ste na EKG videli len nejaké kvečka, čo evokovalo aneurizmu, respektíve nekrotický myokard. A keď sa už vôbec začali tie cievy riešiť, tak už sa snažilo len zachraňovať to, čo ostalo, ale odumretý myokard sa už zachrániť nejakým spôsobom nepodarilo. Potom prišlo to tradičné rozdelenie na STEMI, respektíve NSTEMI a nestabilnú angínu pectoris, o ktorom som hovoril doteraz, ale ako plynú roky, ako sa vyvíja diagnostika, ako sa vyvíjajú možnosti intervencie, tak čoraz viac prichádzame na to, že sú tam jasné bariéry, a rôzne zákutia, ktoré nám čoraz viac ukazujú, že paušalizovať akutný koronárny syndrom len na tie s ST eleváciou a tie bez nich nie je tak celkom úplne jednoduché. A prečo to nie je jednoduché? No už jednoducho preto, že aj výskum, aj štatistiky nám hovoria, že veľké množstvo pacientov, vidíte aj na tom mojom obrázku, že viac ako 56% pacientov, ktorí nemajú na EKG obraz STEMI, majú oklúziu, čiže úplný uzáver koronárnej artérie v nejakom jej úseku. Tá oklúzia alebo ten uzáver sa prejavia tým, že jednoducho ja keď nastreknem pacientovi takúto cievu, vidím, že ten kontrast ide len do určitého úseku, následne už vidím stop kontrast a jednoducho vidím, že tá cieva alebo tá oblasť srdca nie je ďalej zásobená. Zase ďalej, keď sa pozriete, vidíte, že zhruba niekde 25 až 33% podľa toho, ktorý zdroj si vyberiete, tak pacienti, ktorí pôvodne boli pôvodne klasifikovaní ako NSTEMI, mali v skutočnosti akutne uzavretú, respektíve okludovanú cievu a veľmi by profitovali z toho, ak by došlo k tej včasnej reperfúzii, ktorú v guidelinoch máme stanovenú na tých 120 minút. Tých 120 minút sa berie od momentu, kedy pacientovi začnú príznaky, po moment, kedy
nafúkneme balón a tú cievu otvoríme. Čiže nie po dojazd do kardiocentra, ako veľakrát mylne počúvam aj od študentov, ale do momentu od nafúknutia prvého balóna v cieve. Takže keď už len vychádzame z toho, aké veľké množstvo pacientov by v skutočnosti benefitovalo alebo nám uniká, len preto, že vychádzame z nejakej danej klasifikácie už dlhé roky, tak vlastne postupne prichádzame na to, že deliť pacientov na tých s ST eleváciami a tých bez nich je tak trošku krátkozraké v dnešnej dobe a veľké množstvo pacientov prichádza buď zbytočne na tú katetizačnú sálu, ale predovšetkým ešte väčšia skupina prichádza hlavne zbytočne neskoro. A myslím, že nebudem hovoriť len za seba, ale taktiež aj za kolegov zo spoločnosti Powerful Medical a rovnako aj za Slovenskú spoločnosť urgentnej medicíny a medicíny katastrof, že nie len cieľom tohto webinára, ale tak celkovo je, aby sme takéto prípady do budúcnosti riešili čo najskôr a hlavne čo najefektívnejšie. Poďme ďalej. Takže, keď sa pozriete v podstate na, povedzme to, nejakých novodobých autorov, ktorí sa tejto problematiky venujú oveľa podrobnejšie než ja, alebo my vôbec, ktorí sme dnes online, tak v podstate tých klasifikácií alebo predstav o tom, ako by tá klasifikácia mala ideálne vyzerať, je dnes veľa, ale viac menej tých spoločných črt už naprieč zdrojmi nájdeme niekoľko. Ja som si vybral publikáciu z Jacku spred 2 rokov, myslím, že je to tam veľmi pekne a veľmi jednoducho napísané. Jednoducho dnes, keby za ideálneho stavu by sme nemali hovoriť o pacientoch, ktorí majú STEMI a ktorí majú N-STEMI, respektíve nestabilnú angínu pectoris, ale mali by sme rozlišovať na tých, ktorí majú okludovanú cievu, ale respektíve uzavretú cievu a ktorí ju nemajú. A veľmi zjednodušene, tí, ktorí ju majú akutne uzavretú, potrebujú tú intervenciu včasne, ideálne fakt do tých 120 minút, po prvý balón, a tí, ktorí ju uzavretú akutne nemajú, tam tá intervencia znesie nejaký odklad. Samozrejme, uvedomujem si, že možnosti diagnostiky v teréne a rovnako v našich nemocniciach sú nejak obmedzené a jednoducho, keď človek zrazu vidí typické nejaké pardého vlny na EKG alebo niečo, tak teraz rozmýšľam nad tým, či tam je oklúzia, či nie je tam oklúzia alebo čokoľvek iné. Je to niekedy veľmi náročné, ale už len keď si každý z nás uvedomí to, že pacient, ktorý nemá ST elevácie, ale má typické ťažkosti a má nejaký obraz na EKG, o ktorom si budeme hovoriť, že môže tam byť akutne uzavretá cieva a že potrebuje včasnú intervenciu, tak už len to si dovolím tvrdiť, zlepší nielen prežívanie pacientov, ale aj celkovo tú spoluprácu a hlavne v konečnom dôsledku z toho bude benefitovať pacient. Takže keď sa vrátim k tomu ideálnemu rozdeleniu, ak by sme rozdelili ideálne by sme mali rozdielovať pacientov na tých, ktorí majú akutný uzáver a ktorí ho nemajú. A teraz v oboch skupinách môžeme nájsť pacientov, ktorí majú charakteristický obraz STEMI na EKG a ktorí ho nemajú. Aj aplikácie ako je PM Cardio nám tomto vedia veľmi pomôcť. Ja sám napriek tomu, že som tých EKG za svoju prax, ho zrobím 7 rokov, videl nespočetne krát, konec koncov je to môj denný chlieb sa v tomto vyznať, tak si veľmi rád touto aplikáciou pomôžem, pretože nezriedka sa stane hlavne keď je nejaký zmetok, keď vám o 3 ráno pri hotline zazvoní telefón s rozlepenými očami, tam luštíte na tom malom displeji nejak tie krivky, luštíte, že či tam je elevácia, či tam nie je elevácia, alebo čo to tam vlastne mi poslala záchranka, tak tá aplikácia vie pomôcť a jednoducho mali by sme sa asi pomaličky začať zmierovať s tým, že ten náš pohľad na tú diagnostiku a na manažment pacienta sa bude z tých vecí, ktoré nám vedia poriešiť technológie za nás, bude presúvať na to finálne rozhodnutie a ten náš konečný manažment pacienta, ktorý nám zatiaľ žiadna technológia nepomohla vyriešiť. Presúvam sa pomaličky ďalej. No, tuto vidíte na slajde naprieč literatúrou som našiel rôzne pojmy, ktoré zaradzujú jednotliví autori ako potenciálne STEMI ekvivalenty. Keď pôjdete naprieč literatúrou, zistíte, že niektorí autori
Konkrétny pojem medzi STEMI ekvivalenty zaradzujú, niektorí nie a dokonca ani odborné spoločnosti zatiaľ v tých guidelinoch, ktoré sú momentálne platné, čiže buď 23. roku európske, respektíve z 25. americké, sa nezhodujú úplne v tom, či všetko to, čo vidíte momentálne pred sebou, je skutočne STEMI ekvivalent. Ja som si dovolil aj takto zvýrazniť. V podstate Európska a americká kardiologická spoločnosť sa zatiaľ zhodli na týchto štyroch ako jednoznačne možných STEMI ekvivalentoch, ale hovorím, našli by ste ich v literatúre viacej. Ja sa budem snažiť za tento krátky čas prírezovo spomenúť všetky z nich. Poďme na prvý, konkrétne na hyperakutné T vlny. Je to v podstate príznak veľmi včasnej ischémie, to znamená tej, ktorá sa vyvíja v priebehu prvých minút od uzáveru koronárnej cievy. Sú pre ňu charakteristické vysoké hrotnátne T vlny v aspoň dvoch susedných zvodoch na EKG. A v priebehu minút tento obraz hyperakutných T vln prechádza do obrazu transmurálnej ischémie. V takom prípade T vlna stále zostáva vysoká, ale už má o niečo nižšiu amplitúdu, než je to v tej hyperakutnej fáze. Má to aj svoje tienisté stránky a síce, že vysoko pozitívna T vlna nie je typická len pre veľmi včasnú ischémiu, ale rovnako ju môžeme nájsť aj v prípadoch, ako je hyperkaliémia či hypertrofia ľavej komory, ale predpokladajme, že pacient, ktorému točíte EKG s takýmto obrazom, zrejme sa bude sťažovať na nejakú náhle vzniklú bolesť hrudníku s inými typickými ťažkosťami, čo vás tak nejak cieľene privedie k tomu, že hyperkaliémiu, respektíve hypertrofiu ľavej komory nebudete považovať za hlavný dôvod, kvôli ktorému pacient tento EKG obraz má. Nechcem veľmi zachádzať do podrobností, ako funguje fyziológia a patofyziológia myokardu, lebo to by sme tu mohli byť ďalšiu hodinu, ale veľmi zjednodušene. Ja sa trošku budem snažiť vrátiť, neviem, či mi to pôjde. Pôjde. Vy ste zvyknutí na to, že keď máte EKG, máte nejakú P vlnu, máte QRS komplex a máte T vlnu. Viete určite veľmi dobre, že P vlna nám znázorňuje depolarizáciu predsieni, QRS komplex depolarizáciu komor a tá depolarizácia má určitý svoj smer a prechádza znútra srdca k jeho povrchu, čiže z endokardu k epikardu. Elektróda EKG, ktorú máte pripnutú na hrudníku pacienta, vidí v tomto prípade tú voľnú depolarizácie, ktorá ide smerom k nej, preto zaznamená pozitívny R-kmit. A T vlna je pozitívna taktiež z toho dôvodu, pretože repolarizácia, ktorá by za normálnych okolností mala ísť opačným smerom, to znamená od epikardu k endokardu, alebo ak chcete z vonkajšej strany srdca na tú vnútornú, má opačnú polaritu ako depolarizácia, čiže bunka sa dobie opačným smerom, ale v podstate dva opaky sa vám vyrušia, minus a minus vám urobí plus a preto máte pozitívnu T vlnu. A prečo o tom hovorím tak zložito? Pôjdem ďalej. V podstate to je to, o čom som teraz hovoril, ale hovoril som, že v prípade veľmi včasnej ischémie máte tú vlnu až nadmerne vysokú, máte ju pozitívnu. To sú tie prvé minúty. Lenže postupne sa vám začne rozvíjať ischémia a začnú odumierať bunky. Viete určite všetci veľmi dobre, že to časové okno, kedy začína nejaká nekróza myokardu, to je po tých prvých 20 minútach, už postupne sa nám tie vlny začínajú negativizovať. No a tá negativizácia vln v podstate dochádza k tomu, že tá ischémia postupne začne postihovať celú stenu. Ide prakticky všetkými vrstvami, od endokardu až po epikard, ale endokard trpí najviac, pretože je to tá vrstva v rámci srdcovej svaloviny, ktorá je najviac skrytá vnútri, je najďalej od koronárnych tepien a táto oblasť srdca dostáva kyslík ako posledná. Pri tej transmurálnej ischémii je endokard, tá vnútorná vrstva, natoľko poškodená, že repolarizuje sa veľmi neskoro, prípadne vôbec, čiže nemáte tam žiadnu opačnú polaritu, nemá sa tam aké minus z minus stretnúť, máte len jedno minusko, ktoré dominuje a preto sa vám vo finále potom vykreslí negatívna T vlna. Môžete to vidieť, budem dávať za každým jedným s tými ekvivalentom nejaké ukážkové EKG. V podstate takto nejako vyzerá vzorovo hyperakutná T vlna.
je treba povedať, že musíte mať aj trošku šťastie, lebo ak sa bavíme o tom, že toto je obraz prvých pár minút akutného uzáveru cievy, už keď vezmem to, kedy sa ten pacient kvázi spamätá a zavolá si záchranku, kým tá záchranka dojde, kým to vybalí, kým to natočí, tak jednoducho nie sú tie obrazy hyperakutných T vln až také časté, ale predsa sú zase úplne ojedinelé, to nie. A domnievam sa, že je potrebné to určite vedieť. Poďme ďalej, ostávame stále pri T vlnách, ale tieto už nazývame D-winterové. Už ako aj názov samotný napoveda, sú pomenované po niekom, konkrétne po dvojici De Winter a Wellens. Boli prvýkrát popísané v roku 2008 a na tieto De Winterové vlny sa kvázi prišlo tak, že títo autori analyzovali EKG záznamy od zhruba 1500 pacientov, ktorí mali akutnú oklúziu proximálnej časti RIA a zistili, že zhruba u 2% z tejto 1500 pacientov nemali na EKG obraz STEMI, ale mali ascendentné ST depresie. Neviem, či je vidieť aj kurzor myšky, alebo nie, ale každopádne môžete si na tom obrázku vpravo dole všimnúť ascendentné ST depresie a súčasne vysoké hrotnaté T vlny, ktoré tí autori popísali vo zvodoch B1 až B6, čiže v hrudných zvodoch. Tam tak pre zaujímavosť, väčšinou sa jednalo skôr o mužov mladšieho veku, ktorí súčasne trpeli hypercholesterolémiou. Opäť vám ukážem EKG. Vidíte teda ascendentné ST depresie. Ja vám sa opýtam, je vidieť aj kurzor myši? Áno, vidíme ho. Dobre, takže vidíte ascendentné ST depresie, to znamená, tu máte QRS komplex a tento ST segment začína pod úrovňou Qčka, preto je to depresia ST segmentu a ascendentná preto, lebo má vstúpajúci charakter. Čiže ascendentná ST depresia, ktorá prechádza do obrazu vysokej hrotnatej T vlny, je D-winterová T vlna. Pôjdeme ďalej. Ďalším obrazom je Wellensov syndrom. Tu by sa možno niektorí so mnou hádali, pretože sú autori, ktorí Wellensov syndrom zaradzujú medzi typické STEMI ekvivalenty, ale sú autori, ktorí to za STEMI ekvivalent nepovažujú a vysvetlím aj prečo. Objavený bol už v 82. roku a hlavne u pacientov, ktorých pôvodne pracovná diagnóza bola nestabilná angina pectoris. Dnes je to zhruba u 15% pacientov, ktorým pripisujeme túto diagnózu. Jedná sa o atypické T vlny vo zvodoch V2 a V3 a štatisticky v čase, kedy tento Wellensov syndrom bol popísaný, do týždňa títo pacienti alebo väčšina pacientov dostali akutný koronárny syndrom s obrazom predného STEMI a následne koronarograficky u nich bola zistená kritická stenóza proximálneho úseku RIA, či už akutného charakteru alebo chronického. Nie nadarmo, alebo nie len z tohto dôvodu, sa dnes Wellensov syndrom nepovažuje len za čistý STEMI ekvivalent, ako boli tie predchádzajúce, ale za tzv. Preinfarkt alebo predchodcu infarktu myokardu, pretože štatisticky 75%, u 75% pacientov, ktorí majú obraz Wellensovho syndromu na EKG, sa to neskôr vyvinie do obrazu typického predného STEMI a tento obraz je väčšinou prítomný na EKG až do momentu, kým sa nezrevaskularizuje koronárna artéria. Poznáme dva typy Wellensovho syndromu, typ A a typ B. Pre typ A sú charakteristické bifazické T vlny, pre typ B hlboké negatívne T vlny. Treba tiež povedať, že nejedná sa o dve nejaké samostatné nozologické jednotky. Skôr je charakteristické pre Wellensov syndrom to, že typ A postupne prechádza do typu B podľa toho, ako sa daná cieva uzatvára, respektíve otvára. Opäť môžete vidieť v podstate, toto je typ A, čiže vidíte bifazické negatívne T vlny vo zvodoch V2 a V3. Ukážem vám ešte druhý obrázok a tu zase vidíte symetrické hlboké T vlny tiež vo všetkých hrudných zvodoch, čiže Wellensov syndrom typu B. Pre všetky tie obrazy
STEMI ekvivalentov, ktoré som teraz spomínal, či už sa bavíme o Valencov syndrom pre Devinterové T vlny alebo hyperakutné T vlny, veľmi často, keď takýto pacient príde k nám na intervenčné pracovisko s ťažkosťami, vidíme zhruba takýto obraz. Nebudem vás úplne obťažovať so všetkými tými projekciami koronarografickými, ale pre vás dôležité vedieť, máte ľavú koronárnu artériu, tá sa vám delí v podstate na dve hlavné vetvy. My to laicky, alebo tak našou hantírkou poviem, že ria circumflexa, ale reálne ramus interventricularis anterior, ktorý za normálnej okolnosti by mal smerovať až na hrot srdca, nejako v tomto prípade. A potom ramus circumflexus, ktorý vám zasobuje prevažne bočnú stenu. A miesto, z ktorého ria a circumflexa vychádzajú, ten takýto krátky úsek, ktorý tu z tejto projekcie až veľmi tak dobre vidieť nebude, je vlastne kmeň ľavej koronárnej artérie. Tu vidíte v proximálnej časti ria prakticky vlasovú, takmer až neviditeľnú stenózu cievy. Dalo by sa povedať, že až takmer akutný uzáver, nakoľko síce za tou stenózou alebo za tým uzáverom ten kontrast prechádza, ale vidíte, že veľmi často a tieto všetky tri obrazy STEMI ekvivalentov, ktoré som pred chvíľočkou spomenul, majú zhruba podobný charakter, keď tú cievu nastreknem. Potom už keď tú cievu spriechodníme, tak vidíte, že ono za ideálneho stavu by to malo takto krásne tiecť až na hrot srdca. Poďme ďalej. Ešte by som si dovolil spomenúť aj v súvislosti s Valencovým syndromom, prečo vlastne tie jednotlivé STEMI ekvivalenty nie každý je danými autormi za STEMI ekvivalent vôbec považovaný. Je to práve z toho dôvodu, že nie u každého EKG obrazu, ktorý viacerí autori považujú za STEMI ekvivalent, sa v drvivej väčšine prípadov nájde koronarograficky úplný akutný uzáver cievy. Veľmi často veľká časť pacientov má už časti zachovanú reperfuziu na tej cieve, tak ako je to napríklad v prípade Valencovho syndromu. A práve preto odborné spoločnosti neuznávajú momentálne vo svojich odporúčaniach každý jeden obraz STEMI ekvivalentu za skutočný STEMI ekvivalent. Ďalší z infarktov alebo z STEMI ekvivalentov, s ktorými sa môžeme stretnúť, je zadný infarkt. Viete veľmi dobre, že na štandardnom 12-vodovom EKG my zadné zvody neriešime, ale sú určité situácie, kedy to svoj zmysel má. V prvom rade, len pre zopakovanie, tie zadné zvody sú v podstate nadštandardné zvody, ktoré by sa za ideálneho stavu mali nakladať na pacienta takto, ako vidíte, to znamená pod ľavú lopatku, prakticky vedľa seba, a mali by vám vlastne pokryť tú časť srdca, ktorú za normálnych okolností 12-vodové EKG priamo nevidí, ale aj bez týchto zadných zvodov by ste mali byť schopní identifikovať, že sa môže jednať o infarkt zadnej steny. Inak povedané, nepotrebujete mať ST eleváciu v zadných zvodoch na to, aby ste povedali, že pacient má v skutočnosti infarkt zadnej steny. Vysvetlím. To, čo nás hlavne zaujíma, je, ako vyzerá obraz na štandardnom 12-vodovom EKG a konkrétne vo zvodoch V1 až V4. Pretože zvody V1 až V4 sa prakticky zrkadlovo pozerajú práve na tú oblasť, ktorú by vám mali zachytiť zadné zvody. Takže ak vidíte, že pacient má na EKG depresie od V1 po V4 alebo aspoň po V3, podľa toho, ktorú literatúru si zvolíte, tak už by to vo vás malo skresnúť, že sa môže jednať o zadný infarkt a domnievam sa, že každý takýto pacient alebo drvivá väčšina z nich, keď s prihľadnutím na klinický stav pacienta, by mali podstúpiť urýchlenú revaskularizáciu. Ďalej si je potrebné uvedomiť, že infarkt zadnej steny čisto izolovaný je veľmi raritný, respektíve je zriedkavý. Zhruba 10% prípadov je prítomný len samostatne, bez toho, aby tam bol konkomitantne prítomný aj nejaký iný infarkt, ale väčšinou ten zadný infarkt sprevádza infarkt spodnej, respektíve bočnej steny, to až v 90% prípadov. A v drvivej väčšine prípadov u pacientov, u ktorých sa potvrdí diagnóza infarktu zadnej steny, tak nachádzame na koronarografii oklúziu vetvy ramus circumflexus, čiže z ľavej koronárnej artérie. Môžete vidieť rovnako pre
ukážku EKG, kde sú ST depresie od V1 od V1 po V3. Tu v podstate V4 teraz ani nemáme, nakoľko zrejme v čase, kedy sa toto EKG točilo, tak sa práve elektrody, alebo teda z vody, ktoré by boli použité na natočenie V4 až V6, presunuli dozadu na pacienta a tu sa vykreslia takto pekné elevácie. V podstate stačilo pre diagnózu z teórie, by vám stačila len jedna elevácia na 0,5 mm, ale vravím, to, čo pre vás je najdôležitejšie, je vidieť ST depresii od V1 po V3, respektíve po V4 a tie zadné zvody veľmi často ani nepotrebujete na to, aby ste toho pacienta diagnostikovali s infarktom zadnej steny. Poďme ďalej. Pán doktor Poruben, len musíme trošku zrýchliť, aby sme stihli aj zvyšok, lebo už je pol aj 5. Už sme ku koncu. Ďalší ekvivalent, ktorý by som spomenul, sú Skarbosa kritéria, slúžia na diagnostiku akutného infarktu v teréne bloku ľavého tavarového ramienka, respektíve stimulovaného rytmu, pretože aj ten vytvára často pri funkčnej stimulácii ten istý obraz. A ich použitie nezávisí na tom, či je blok ľavého tavarového ramienka buď novovzniknutý, alebo starý. Známky bloku ľavého tavarového ramienka v podstate všetci poznáte, tak vzhľadom k času, keďže som sa rozkecal, to preskočím. Koniec koncov prezentácia vám ostane. Tie Skarbosa kritéria sú jasne dané. Každé to kritérium je nejakým spôsobom obvodované a pre diagnózu akutného koronárneho syndromu v teréne bloku ľavého tavarového ramienka potrebujete získať pri tých Skarbosa kritériách aspoň 3 body, respektíve takto. Tie 3 body a viac nám zvyšujú pravdepodobnosť toho, že sa skutočne akutný koronárny syndrom v teréne BLTR1, ale nie je to úplne jediná podmienka. My veľmi často, aspoň budem za naše kardiocentrum hovoriť, aj pacientov, ktorí tie Skarbosa kritéria v danej chvíli nesplnia, ak je ten blok väčšinou novovzniknutý, ak má pacient pretrvávajúce ťažkosti, alebo prípadne je nejak hemodynamicky nestabilný, my zvykneme takéhoto pacienta prebrať aj v takom prípade a nezriedka aj pri nie 3 a viac bodoch zo Skarbosa kritérií sa u pacientov akutný uzáver, najčastejšie RIE, alebo teda ramus interventricularis anterior, potvrdí. V podstate napríklad tu vidíte na tomto EKG, že v podstate máte eleváciu v jednom zvode, ktorá je tzv. Konkordátna, to znamená je v smere polarity QRS komplexu, má aspoň 1 mm. Pacient získal 5 bodov podľa Skarbosa kritérií a skutočne, keby ste takémuto pacientovi urobili koronografiu, tak tam ten akutný uzáver proximálnej RIA nájdete. Toto je STEMI ekvivalent, ktorý je pomerne novo popísaný, aj keď síce prvé zmienky o tomto EKG obraze už pochádzajú z roku 94, ten samotný názov ako South African Flag Sign, alebo zjednodušene znak juhoafrickej vlajky, bol nazvaný odborne Littmanom už v roku 2016. A o čo sa jedná? Jedná sa o ST eleváciu vo zvodoch 1, AVL a V2 a súčasne ST depresiu, respektíve s alebo bez negatívnej T vlny vo zvode 3 a ten znak juhoafrickej vlajky vychádza z toho, že keď si zoberiete štandardné 12-vodové EKG, povedzme zo záchranky, kde sú tie zvody umiestnené v podstate v mriežke 3x4, tak v podstate presne v tých častiach, ktoré vytvára zelený pruh juhoafrickej vlajky, nájdete tieto EKG zmeny. A aj keď sa v podstate jedná vzhľadom k eleváciám 1 AVL, by ste skôr povedali, že sa jedná o laterálny infarkt, čiže infarkt bočnej steny, kde by mal byť problém vo vetve ramus circumflexus, ktorá tú bočnú stenu zasobuje najviac. Tak paradoxne u pacientov štatisticky, ktorí majú tento EKG obraz, sa našlo skôr oklúzia vetvy ramus diagonalis 1, čiže v podstate prvej diagonálnej vetvy, alebo prvej menšej vetvy, ktorá odstupuje z RIA, čiže paradoxne z cievy, ktorá zasobuje nie bočnú, ale primárne prednú stenu. Ako môžete vidieť v podstate aj na tento obraz, aj na tomto EKG, čiže 1 AVL V2 elevácie, depresia, súčasne aj negatívna T vlna v trojke. Som to ešte dal takto aj s farbou, by ste to videli. A poďme ešte na ďalší Aslangerov znak, ktorý opísal rovnomenný autor pred 6 rokmi, ktorý analyzoval EKG záznamy a súčasne koronografiu od zhruba 3000 pacientov a zistil, že 6,3% pacientov, ktorí boli v
týchto záznamoch identifikovaní ako N-steny, mali izolovanú eleváciu vo zvode 3, mali prítomnú ST depresiu v niektorom zo zvodov V4 a V6 a súčasne ST segment vo zvode V1 bol o niečo vyššie ako vo zvode V2. Tento obraz následne, keď analyzoval všetky dáta pacientov, vrátane echa a tak ďalej, tak sa ukázal ako prediktor rozsiahlejšej ischemie a vyššej mortality. Posledný ekvivalent, ktorý by som rád spomenul, je elevácia v AVR-ku. Predpokladám, že väčšinu z nás to učili, že AVR je tzv. Zabudnutý zvod, lebo vo väčšine prípadov ho veľmi nesledujeme, ale taktiež sa ukazuje, že u pacientov, ktorí majú izolovanie ST eleváciu v tomto zvode a súčasne majú prítomné, a to je veľmi dôležité, majú súčasne difúzne ST depresie v ostatných zvodoch, tak to môže znamenať, že majú závažnú sténozu, prípadne až uzáver hlavného kmeňa, respektíve proximálnej časti ria, ktorá sa považuje tiež za ekvivalent toho hlavného kmeňa. Takíto pacienti majú väčšinou rozsiahlu ischémiu myokardu, ale treba povedať, že dosť často, aspoň teda my v našom kardiocentre sa stretávame s tým, že nás konzultujú s eleváciou v AVR-ku na EKG, aj keď tam tie ST depresie prítomné nie sú. Keď máte na EKG prítomnú len eleváciu v AVR a súčasne ST depresie prítomné nie sú, to má pomerne nízku senzitivitu. Udáva sa v literatúre zhruba 40% a veľmi často takýto obraz len izolovanej elevácie v AVR-ku nájdete u pacientov, ktorí majú na EKG blok pravého Tavarovho ramienka. Tam je to veľmi typické, preto som to vybral ako príklad. Pre nás má zmysel riešiť eleváciu v AVR-ku vtedy, ak sú prítomné aj difúzne ST depresie ako na tomto EKG. Z mojej strany všetko, ja sa ospravedlňujem aj organizátorom za to, že som to trošičku viac pretiahol, než som pôvodne mal v pláne, ale napriek tomu verím, že mi to diváci a posluchači odpustia ako aj organizátori. Prenechám slovo ďalším prednášajúcim a samozrejme budem ešte pripojený pre prípad ďalšej diskusie a ďakujem všetkým prihláseným za pozornosť zatiaľ. Super, ďakujeme veľmi pekne, pán doktor Poruben, za výbornú prednášku. Ja by som teraz prenechal slovo pánovi doktorovi Gáňovičovi, aby nám ukázal niekoľko kazuistík, hlavne cielených na STEMI ekvivalenty. Ďakujem. Pekný večer všetkým. Dúfam, že vidíte začiatok mojej prezentácie. Áno, Poprosím vidíme. potvrdenie, dobre. Čiže ja by som nadviazal na pána doktora Porubena, ktorý vysvetlil tú teóriu STEMI ekvivalentov a pokúsil som sa zozbierať z mojej praxe prakticky z jednej RLP posádky niekoľko kazuistík s rôznymi typmi STEMI ekvivalentov. Tých prípadov je reálne niekoľkonásobne viac, čiže ja som vybral tie najtypickejšie a prejdeme si ich podľa takého zase toho delenia a budem sa snažiť krátko okomentovať aj priebeh toho samotného záznamu. Nemám konflikt záujmov, čo sa týka, tu máme zhrnutie tých spomínaných STEMI ekvivalentov a začneme práve tým alebo teda jedným z tých spomínaných infartov, zriedkavejších, je to izolovaný infarkt zadnej steny ľavej komory. V tomto prípade, ak vidíte EKG, tak toto bolo EKG takej staršej pacientky, 82-ročnej, ktorá v princípe nemala stenokardie, ale zase v jej veku, tým, že aj ženského pohlavia, starší vek, nemusia byť klasické typické stenokardie u týchto pacientov. Ona sa sťažovala vyslovene na slabosť, nejaké prekolapsové stavy, nemala dýchavicu, ale v princípe pri nejakom klinickom vyšetrení prvotne mala takú dosť závažnú hypotenziu, ale v tej horizontálnej polohe celkom sa cítila celkom priateľne. Ak sme si ju nejakým spôsobom skontrolovali v rámci hemodynamického profilu, mala ten profil suchý a teplý. No a na tomto EKG vidíte ST depresie vo zvodoch V1, V2, také hlboké. A v princípe toto EKG sme odoslali do kardiocentra, kde nám spätne volal intervenčný kardiológ, že akú fajnotu nám nesiete, alebo donesiete.
Vzhľadom na to, že ešte sme si pripravovali, stabilizovali pacientku, čiže bolo treba trošku aj doplniť tekutiny, tú hypotenziu bolo treba počas transportu riešiť kontinuálnym noradrenalínom. Stihli sme ešte natočiť aj spomínané zadné zvody, kde vidíte jednoznačné elevácie ST segmentu V7, V9. My sme si nakladali, posúvali v princípe tie V4, V5, V6, čiže my máme súčasne na jednom EKG zaznamenané aj tie depresie, aj zrkadlové elevácie, elevácia ST segmentu. Táto pacientka bola akútne koronarografovaná a uzavreté to bola, alebo teda bola oklúzia ramus circumflexus, vrátila sa do spádu a pokiaľ viem, tak sa mala ešte celkom dobre niekoľko rokov. Tu máme ďalšiu kazuistiku s Devintorovou T vlnou. Tu som pripravil dve s Devintorovou T vlnou. Toto bola 70, alebo teda EKG 76-ročnej pani, ktorá udávala dvojhodinové bolesti na hrudníku, také neúplne špecifikované, možno vzhľadom na vek nám to nevedela povedať, nemala nejaké vyžarovanie. Bola dušnejšia, bola klinicky s takou začínajúcim ľavokomorovým zlyhávaním, mierne desaturovaná. A vidíte na tomto EKG tie ascendentné ST depresie v princípe začínajúce od V3 až po V6 takým vysokým hrotnatým T. Za mňa typický obraz Devintorovej T vlny aj z pohľadu tej klinickej manifestácie ľavokomorového zlyhávania. Tu však intervenčný kardiológ s nami nejakým spôsobom nesúhlasil, nechcel spolupracovať v tomto smere a teda nezobral túto pacientku na primárnu koronarografiu. Následne sme ju po zaliečení odovzdali na spádovom urgente, kde bola pozorovaná, teda naďalej nejakým spôsobom manažovaná a do rána kontrolný troponín bol výrazne zvýšený na nejakých 10 000, teda na základe aj toho troponínu zvýšeného opäť konzultovali kardiocentrum a teraz už kardiológ súhlasil s prekladom, ale teda a bol diagnostikovaný a riešený uzáver proximálnej RIA. Škoda, že túto pacientku v tej chvíli nezobrali priamo. Ale toto máme ďalšieho pacienta, ktorý presne zodpovedá takému tomu klinickému tej skupine pacientov, mladý, fajčiar, možno hypercholesterolómia. V princípe tento pán mal 37 rokov, nejakú zdravotnú dokumentáciu nemal k dispozícii a on mal asi 1 hodinu trvajúcu bolesť, takú výraznú za hrudnou kosťou, vyžarovanie do zubov, do rúk, do ramien. Bol taký vegetatívne, nejak spotený. A tu opäť vidíte ascendentné ST, teda depresie s hyperakútnym T alebo takým zvýšeným T vo zvodoch V4 až V6. Tohto pacienta sme tiež konzultovali priamo z adresy. V tejto situácii intervenčný kardiológ jednoznačne súhlasil s transportom, opäť potvrdený uzáver proximálnej RIA, čiže rýchly transport, rýchly manažment. Tento pacient dopadol veľmi dobre. Tu som našiel a teda vybral jednu takú ešte zatiaľ nespomínaný typ STEMI ekvivalentu, tzv. Precordial swirl sign, ktorý v princípe by mohol zodpovedať aj tým Devintorovým T vlnám, ak sa pozriete na tie vlny alebo zvody V4, V5, V6, opäť ascendentné depresie s takým vyšším hrotnatým T, ale to precordial swirl sign, prakticky je to definované ako elevácia ST segmentu vo zvodoch V1, V2, čiže ak si pozriete V1, V2, je tam také naznačené elevácie a k tomu depresie ST segmentu vo zvodoch V5, V6. Opäť klinická manifestácia stenokardii, 3 hodiny trvajúcej s vyžarovaním do sánky, do uší. Vaskóre malo 8, čiže taká veľmi silná bolesť. Túto pacientku sme skonzultovali, opäť jednoznačne aj intervenčný kardiológ indikoval koronarografiu a bola transportovaná do kardiocentra.
ak si pozriete, a teda bola zaliečená našou posádkou duálnou antiagregačnou liečbou, opiaty dostala, heparín dostala a počas transportu v princípe aj tie bolesti sa výrazne zmiernili a ten EKG obraz aj elevácií, aj tých depresí sa zmenil a teda skoro až normalizoval ten EKG obraz, ale na koronarografii bol potvrdený uzáver RIA pred odstupom perforátorov. Čiže toto je taký typ precordial swirl sign, ktorý sme tu ešte dneska nemali spomínaný. Ale máme tu Wellensov syndrom, opäť mám dvoch pacientov. Je taký typický 50-tník s metabolickým syndrómom, ktorý prichádza na urgentný príjem pre 3 dní trvajúce intermitentné bolesti na hrudníku so spontánnym ústupom v kľude a teda v čase natočenia príchodu na urgent a natočenie EKG nemá bolesti. Opäť typický obraz Wellensovho bifázickej T vlny V1, V2, V3 s tým, že tento pacient mal úvodný troponín nejakých 300, pokiaľ viem. Vzhľadom na nejaké preťaženie kardiocentra v tej chvíli ho neindikovali na koronarografiu v čase príchodu na urgent, ale v princípe do 24 hodín bol transportované. My sme realizovali sekundárny transport tohto pacienta. Naďalej bol bez stenokardií s rovnakým EKG obrazom, čiže tie bifázické T vlny. A opäť ďalší taký typický 50-tník, ktorý prišiel na urgent s nejakými bolestiami alebo teda intermitentnými stenokardiami. Opäť bifázické T vlny vo zvodoch V2, V3. Takže tento pacient išiel urgentne na koronarografiu, tiež transportovaný našou posádkou, ale prišiel bez doporučenia na urgent. Máme tu prípad s hyperakútnymi T vlnami, kde sme tu riešili 64-ročnú pacientku, ktorá aktuálne asi 30 minút, maximálne 30 minút pociťovala veľmi silné stenokardie, vás skôr udávala 10 z 10, spotená, čiže mala ten pocit horror mortis. Toto bolo, ak pozriete si čas natočenia EKG, niekedy okolo 12:30 po obede. Ráno mala podobné ťažkosti, boli na urgente, tam bola nejakým spôsobom sledovaná, negatívny troponín, bez nejakých EKG zmien. To EKG som nevidel v čase, ale vidíte tu takéto vyššie odstupy ST segmentov, prakticky celé prekordium. Klinicky to bolo celkom jednoznačne, za mňa aj podľa EKG. Komunikácia s intervenčným kardiologom bola trošku ťažšia, čiže nebolo to z jeho strany jednoznačné, lebo tam nejakú preexcitáciu spomínal, alebo teda on to videl, ale opäť po nejakej tej teda po nejakom krátkom pár minútom rozhodnutí alebo rozhovore s kardiologom nakoniec túto pacientku indikoval na primárnu koronarografiu, zaliečili sme ju aj duálnou antiagregačnou, dostala opiaty, dostala nitráty a v princípe opäť vidíte nejaké vaskore z tých 10 sa nám znížilo na 4-5 a ten EKG obraz sa pekne po zaliečení upravil. Čiže pacientka mala stenokardie a tiež sa potvrdilo uzavretie proximálnej RIA. Boli tu spomínané ľavoramienkové blokády, alebo teda blokády ramienkové z toho BLTR. Tu máme jednu takú komplikovanejšiu situáciu, kde máme 71-ročnú pacientku s chronickými civilizačnými ochoreniami a v princípe pred nejakými 4 rokmi mala robenú elektívnu koronarografiu a implantovaný jeden stent na ramus marginalis. Táto pacientka sa mala prakticky bezproblémovo s tým, že jeden večer začala mať hodinové bolesti intenzívne, opäť 9 z 10 vaskóre, mala ráno podobné ťažkosti, ktoré ustúpili po nitroglyceríne, ale aktuálne už nitroglycerín bez efektu. A teda natočili sme u nej prvé diagnostické EKG, kde jednoznačne ten blok ľavého Tavarovho ramienka bol nový, čiže my sme mali doma zdravotnú dokumentáciu, nikde predtým nebola popisovaná, čiže za mňa to opäť prakticky potvrdzovalo aj nejaký STEMI ekvivalent, aj prakticky išlo to v súlade s tou vyhláškou ohľadom STEMI a manažmentu STEMI na Slovensku. Konzultovali sme kardiocentrum. Počas tej konzultácie ten STEMI, teda tá blokáda ľavého Tavarovho ramienka
odoznela, následne sa nám zase upravili v závislosti od intenzity bolesti, ale zas kardiológ nechcel túto pacientku, komunikácia bola v tom štýle, že ono to tak asi nebude a zoberme do spádu a uvidí sa. Táto pacientka sa 2 dní monitorovala na iske, 2 dní mala bolesti, 2 dní bola na izokete, až potom presne kardiocentrum, kde pán doktor Poruben pracuje, ju zobrali na intervenciu a bola tam potvrdená opäť bol uzáver, taký chronický uzáver ramus marginalis, čiže následne bola poriešená koronarograficky stentovaná. A na záver by som mal ešte jednu kazuistiku krátku s ST eleváciami v AVR zvode. Tu sme mali mladého 49-ročného muža, opäť fajčiar bez nejakej chronickej medikácie, zobudil nás niekedy v noci, alebo teda zavolal si záchranku niekedy v noci na 40 minút trvajúcu pálivú bolesť za sternom. Vaskore opäť vysoké, čiže silné stanokardie, spotený, taký nekľudný, ale hemodynamicky stabilný. A vidíte na EKG také naznačené elevácie AVR a k tomu difúzne ST depresie prakticky v každom jednom zvode, aj hrudných, aj končatinových. Tohto pacienta sme opäť konzultovali s kardiocentrom. Kardiológ jednoznačne súhlasil s intervenciou a po zaliečení a podaní niekoľkých dávok opiátov s dobrým efektom sme ho odovzdali v kardiocentre, kde bol opäť potvrdený uzáver proximálnej rie. Toto je tých 9 kazuistík, ktoré som pre vás pripravil a teda na záver také zhrnutie, že nie sú až také zriedkavé, ako si myslíme, a keď ich dobre hľadáme a využívame všetky pomôcky, ktoré máme k dispozícii, tak naozaj ich vieme aj nájsť a teda optimálne je tieto zmeny brať aj v kontexte s klinickou symptomatológiou a teda ak máme možnosti pomôcť si pomocou AI alebo iných pomôcok, kľudne ich využívame, lebo nám zvyšuje ten záchyt týchto pacientov. Ten záver alebo ten management je, že je ako pri STEMI, čiže primárna koronárna intervencia čo najskôr, aby sme zachránili čo najviac zdravého myokardu. Ďakujem za pozornosť a som pripravený potom na prípadné otázky. Pán doktor Gáňovič, ďakujem veľmi pekne za tieto kazuistiky. Ja by som sa presunul teraz už do poslednej časti, kde vám predstavím aplikáciu PM Cardio, ktorá vám vie v teréne pomôcť zdetekovať týchto STEMI ekvivalentov, keďže ako ste aj videli, dnešné algoritmy ich často nevedia detekovať a aj z tých fotiek, ktoré boli v tých kazuistikách, sme tam často videli, že to ten algoritmus nazval nejako hociako, ale nie STEMI alebo nie akutne. Budeme trošku aj dlhšie, pretiahne sa to o niekoľko minút, podľa mňa tak 15 až 20. A kto by musel odísť, bude to celé nahraté, čiže my vám potom link pošleme do mailu a potom sa viete k tomuto ešte vrátiť. Čiže ja teraz idem pozdieľať obrazovku môjho smartfónu, tak mi len prosím niekto potvrďte, že či vidíte moju obrazovku. Áno, vidieť. Super, takže som teraz v App Store. PM Cardio je aplikácia, ktorá je dostupná ako aj pre Androidy, tak aj pre iPhony. Čiže dám si ju iba nájsť, dám si PM Cardio pre jednotlivcov si stiahnem, čiže toto PM Cardio for Individuals. Dám si to otvoriť, ja to už mám stiahnuté, takže teraz vám už hneď predstavím aj, ako to funguje. A mám tu pred sebou štandardné 12-vodové EKGčko. Čiže keď chcem začať, tak všetko, čo potrebujem spraviť, je iba stlačiť toto modré plusko a teraz sa mi zobrazí kamera. Ak je moje celé EKGčko na jednej strane, takto ako to vidíte tu, tak ho len odfotím. Ak by bolo na viac stranách, alebo by sa jednalo o taký ten veľmi dlhý strip, ako máte často z defibrilátorov, tak si prípadne viem pomôcť a viem zmeniť formát EKG a následne vybrať, či sa EKG nachádza na jednej alebo na viacerých stranách. Keďže je toto na jednej strane, tak sa vrátim späť, nič nemusím meniť a snažím sa ho vždy odfotiť tak, aby tam bolo celé. To znamená, aby som nemal, že iba časť toho EKG fotím, inú časť, aby mi tam okolo nezavadzali iné EKGčka, čiže aby som to neodfotil nejako takto. Ale naozaj sa snažím vždy, aby to iba to EKG, ktoré chcem odfotiť, bolo na obrázku
a následne stlačím tlačítko spúšť. Potvrdím iba rýchlosť papiera, voltáž, 2 základné parametre. Pri týchto krátkych je to väčšinou 25, pri tých dlhších stripoch, ak to je na viac stranách, tak to často býva 50. Na toto si treba dať pozor, lebo to má samozrejme vplyv na tú presnosť a na tú diagnostiku. Čiže ja teraz stlačím získať výsledky. Ešte sa len vrátim späť sem. Stlačím na získať výsledky, EKGčko sa začne spracovávať a približne o 10 až 15 sekúnd sa mi EKGčko spracuje a následne sa mi zobrazia jednotlivé diagnózy. Znamená, EKGčko sa ešte nahráva teraz a už vidíte, že už sa mi v podstate spracovalo, už sa ma to aj pýta nejaké doplňujúce otázky, no ale ja sa ešte predtým pozriem s vami spolu na ten celý report. Čiže vidím tu vizualizáciu toho EKG, to znamená, to je pohľad na to EKG, ako ho ten náš algoritmus umelej inteligencie videl. A tu vidíte, že je to pomerne veľmi presne zrekonštruované. A na čo sa ja vždy pozerám, keď robím tento report, je, že sa snažím potvrdiť si, že ten model sa naozaj pozeral na to isté EKG ako ja. Že má dobre priradené z vody. Že to jednoducho není nejako dočarbané alebo nejako skrivené. To mi dáva samozrejme istotu, že sa ten model pozeral na to isté EKG, ktoré je aj predo mnou. Tu si viem pozrieť aj ten pôvodný záber ešte, ale teda vrátim sa do tej vizualizácie a už vidíte, že už tu mám ten modul Queen of Hearts, to je náš modul v tom priestore akutného koronárneho syndromu, ktorý dokáže detekovať práve týchto STEMI a STEMI ekvivalentov a píše mi tu, že sú tu zistené známky ekvivalentu STEMI a pýta sa ma, aby som pridal klinickú prezentáciu. Toto nemení ten samotný model ako taký, ten model už zbehol na pozadí, toto mi len zmení to odporúčanie pre mňa ako pre zdravotníka. To znamená, keď si dám pridať klinickú prezentáciu, pýta sa ma to, existuje klinické podozrenie na AKS? Dám, že áno v tomto prípade, lebo tento pacient mal kliniku akutného koronárneho syndromu a zmenilo sa mi to na tzv. Ekvivalent STEMI. Hej. Keby som dal, že nie, že nemá pacient kliniku, tak stále ma to upozorní, že pacient má nejaké známky toho STEMI ekvivalentu, ale je to pravdepodobne u pacienta mimo tej zamýšľanej cieľovej populácie pacientov. Ja to vrátim späť na áno s aktívnymi príznakmi. Píše mi to score, to znamená, je to číslo od 0 do 100, ktoré mi vyjadruje, ako si je veľmi ten model istý touto danou diagnózou. Vidíte, že to score je veľmi vysoké, vie byť nízke, to znamená do nejakých 25% je nízke, potom je to nejaké inconclusive od 25 do 50 a nad 50 do 100 je to už potom vysoké score. Takisto, čo je veľmi dôležité, a to si ukážeme aj na ďalších prípadoch, ktoré som si ešte pripravil, práve z tých kazuistik od doktora Gáňoviča, je, že mi tento model aj ukáže, na ktoré časti sa zameral. To znamená, jednak, ktoré z vody sú relevantné, to sú tie, ktoré majú tou oranžovou farbou vyznačené to relevant, ale takisto aj na ktoré časové úseky a segmenty sa ten model najviac zameral. Ako toto treba interpretovať je, že sa toho modelu pýtame, ako moc sa zmení tá predikcia toho modelu, alebo to, čo si myslí, keď začneme s touto časťou signálu alebo s týmto zvodom niečo robiť. To znamená, čo by sa stalo, keby sme zvod V2 dali preč? Model by sa rozhodol výrazne inak, tak preto ho tá aplikácia zvýrazní ako relevantný zvod. Takisto ten ST segment. A vidíte, toto je typický infarkt zadnej steny. Máme ST depresie V2, V3, V4, máme hyperakutnú T-vlnu vo V6, ktorá je krásne zvýraznená a ten model nám presne ukazuje tieto segmenty. To znamená, snaží sa nám povedať, tieto segmenty sú výrazné, lebo keby sme ich menili, keby sme ich dali preč, alebo keby sme ich nejako inak zvýraznili, tak sa odpoveď toho modelu zmení. Čiže sa nám snaží povedať, že sú relevantné. Čiže toto je tá vysvetliteľnosť, toto je ten ekvivalent STEMI. Čo tento modul ešte vie detekovať je samozrejme typický STEMI, to znamená, keď spĺňa milimetrové kritériá, potom je to STEMI ekvivalent, to znamená, to sú presne tie prípady, ktoré nám pán doktor Poruben vysvetlil, aj pán doktor Gáňovič potom predviedol. A sú to prípady, kedy si ten model myslí, že má pacient úplne uzavretú cievu a ešte prípadne spĺňa STEMI kritéria. STEMI ekvivalent je, model si myslí, že má uzavretú cievu, ale nespĺňa STEMI milimetrové kritéria. A čo ešte dokáže ďalej zdetekovať, je taký tretí stav a ten voláme, že sa jedná o tzv. Vysokorizikový NSTEMI. Pod vysokorizikový NSTEMI napríklad patrí aj ten Valensov syndrom, ktorý pán doktor Poruben tiež zhodnotil, že môže sa jednať, že pacient nemá už úplne uzavretú cievu, má ustupujúcu bolesť na hrudníku
ale je tam samozrejme stále vysoké riziko ako keby reoklúzie, čiže sa tá cieva potom znovu zavrie. V takomto prípade najlepšie, čo viete spraviť, je konzultovať to s kardiocentrom, pretože ten pacient sa tam má aj tak dostať a už je samozrejme na nich, ako si ho oni sprioritizujú podľa svojich daných kapacít. A takisto to ešte ako vysokorizikový NSTEMI dokáže detekovať aj napríklad ten prípad, ktorý pán doktor Gáňovič ukázal, také tie difúzne ST depresie spolu s eleváciou v AVR-ku ako subendokardiálnu ischémiu. Takže toto je ten Queen of Hearts modul. Ďalej tu máme najnovší model na predikciu culprit artérie, čo je skôr niečo zaujímavé pre práve kardiocentra, že to vie jednoducho odhadnúť, ktorá cieva je zodpovedná za tento infarkt. No a potom tu máme ďalšie moduly. Jeden je LV-Sense, čo je modul v priestore srdcového zlyhávania. Tento modul dokáže detekovať ejekčnú frakciu ľavej komory už z EKG, to znamená ešte bez toho, aby sa pacientovi urobilo echo. Ten model je tak nakalibrovaný, aby mal veľmi vysokú negatívnu prediktívnu hodnotu. Čo tým myslím je, že keď model povie, že má pacient zachovalú ejekčnú frakciu, tak je veľmi vysoká šanca, 99%, že ju má naozaj zachovalú, to znamená nad 50%. A keď model povie, že má zníženú, tak pozitívna prediktívna hodnota je okolo 40-45%. To znamená, že tam treba očakávať aj falošne pozitívne prípady, ale samozrejme tieto sa potom ľahko dajú referovať na echo a dajú sa echom potvrdiť alebo následne vyvrátiť. Čiže dokáže takto detekovať 3 rôzne stavy, znížený, mierne znížený, zachovalý. Potom tu máme to celkové hodnotenie EKG. Toto je taký celkový popis, čo sa týka rytmov, arytmí, srdcových blokád, hypertrofí a potom samozrejme takáto charakteristika krivky, čo sa týka rôznych meraní tep, P-vlna, PR interval a tak ďalej. Čo sme na záver tu dole pridali, sú ešte rôzne kalkulačky, to znamená, ak si chcem vyrátať povedzme hard score, tak si viem veľmi rýchlo takto otvoriť kalkulačku z MD Calcu, veľmi známa stránka a viem si v podstate veľmi ľahko vyplniť a pozrieť sa, aké má pacient riziko cez niektoré z týchto kalkulačiek. Ja sa pozriem ešte na jeden prípad teraz, toto je konkrétne aj zaujímavý príklad EKG pacienta, ktorý bol na NUSCHu, ktorý pani doktorka Teringová prednášala na poslednom kongrese pracovnej skupiny intenzívnej a invazívnej kardiológie. Keď si všimnete túto tradičný algoritmus hovorí iba slight left axis deviation, čiže v podstate nejako nenazval toto EKG ako nejakým spôsobom akutné. Ja to takto odfotím, potvrdím rýchlosť papiera, potvrdím voltáž. Následne mi aplikácia toto EKGčko spracuje. Opäť trvá to niekde medzi 10-15 sekúnd a v podstate zobrazí sa mi jednak zvizualizované EKG, ktoré si viem v tej prvej fáze v podstate veľmi ľahko overiť, či sa model pozeral na to isté, čo ja, a potom samozrejme mi zobrazí aj výsledky jednotlivých modelov. Kým ešte čakáme, ja by som len zdôraznil niečo, čo hovorím vždy, aj keď robím školenia nemocniciam, pretože PM Cardio sa na Slovensku už používa v 6 z 8 kardiocentier, to znamená NUSCH Cinre, SUS v Banskej Bystrici, KC Nitra v Nitre a následne na východe Slovenska v Košiciach aj AGEL Šaca, aj východoslovenský ústav, odkiaľ pán doktor Poruben je. A takisto AGEL to má v celej svojej sieti a vieme, že aj zo záchraniek Zamet to implementoval na juhu Slovenska pred niekoľkými týždňami a takisto Lifestar to implementovala pred niekoľkými mesiacmi. Čiže čo chcem zdôrazniť a čo vždy hovorím pri tých školeniach, treba sa aj pri tejto aplikácii držať zdravého rozumu pri jej používaní. To znamená, aplikácia vidí len EKG, ona nevidí pacienta, vy vidíte pacienta pred sebou a treba ten výsledok aplikácie brať v kontexte všetkého ďalšieho, celej kliniky a ďalších parametrov, ďalších výsledkov rôznych testov, ktoré u toho pacienta vidíte. A samozrejme ako EKG, takisto aj táto aplikácia nevie vylúčiť infarkt. To znamená, ak aplikácia aj povie, že sa nejedná o STEMI alebo STEMI ekvivalent, to neznamená, že pacient ho nemôže mať. Sú EKG ako napríklad toto konkrétne, na ktoré keď sa pozriete, si poviete, však tu ten pacient nič nemá, hej, je to úplne. Áno, trošku tie T-vlny v predných zvodoch sú hyperakutné, ale inak to EKG vyzerá veľmi, veľmi subtilne. No a apka povie, že sa jedná o STEMI ekvivalent a pacient mal uzavretú riu v proximálnej časti, čiže mal obrovské srdcové teritorium, celú prednú stenu mal zasiahnutú
A u takýchto pacientov je samozrejme prognóza hrozná, ešte aj v prípade, že má takto vyzerajúce EKG, ktoré sa často neodhalí. Samozrejme hrozí kardiogénny šok a samozrejme následne, ak to aj prežije, komplikácie. Čiže tu vidíte, už nejdem ten celý report prechádzať, iba si pozrieme, krásne nám tu zvýraznil tie hyperakutné T vlny, ako tú časť, na ktorú sa ten model najviac zameral. To znamená V2, V3, V4 a tieto T vlny, ktoré v podstate kričia, že sa jedná o ischémiu. Takže ešte vlastne aj túto miernu depresiu vo zvode 1 nám takto zvýraznil. Ešte doplním len, keby ste to EKG chceli vytlačiť alebo pozdieľať s niekým, viete tu dole vpravo stlačiť, exportovať PDF. Čo sa stane je, že sa v podstate ten report vygeneruje do takého štandardného PDF-ka, ktorý následne viete potom s niekým zdieľať a viete ho niekomu preposlať. Čiže ja sa teraz vrátim už len späť ešte do mojich slajdov a ukážeme si iba na zopár veľmi rýchlych príkladoch túto vysvetliteľnosť práve na tých slajdoch, ktoré pán doktor Gáňovič prezentoval. Čiže povedzte mi, či vidíte moju celú obrazovku. Áno. Super. Takže ja som teraz len vyslovene doplnil tú vysvetliteľnosť do tých niektorých prípadov, ktoré pán doktor Gáňovič prezentoval. Toto je napríklad ten prvý príklad, kedy nám teda tá aplikácia v podstate zvýrazní práve tie relevantné časti. Následne pri tej Devinterovej T vlne takisto toho výrazní trošku viac. To znamená, že v tomto príklade si aplikácia ako keby uvedomila, že viac tých častí toho EKG má vplyv práve na tú výslednú diagnózu. Takisto tu máme ten precordial swirl, čo je taký ten nový pattern, ktorý v podstate bol odhalený len nedávno. Je to pattern okludovanej rie a vidíme, že je tu presne ST elevácia v zvode V1, V2 a následne ST depresie ešte aj vo V5, vo V6. Čo je zaujímavé, tu ešte len doplním, že toto je pattern, ktorý v podstate bol odhalený pomocou umelej inteligencie. Je to niečo, čo bolo publikované asi pred rokom v Journal of ECG v Spojených štátoch a je to pattern, ktorý sa naozaj odhalil z toho, že sa ten výskumný tím pozeral na rôzne EKGčka, ktoré mali teda zablokovanú RIU a následne si všimol, že práve tá explainability v podstate zvýrazňuje tieto segmenty a dokázal teda tento pattern na základe toho pomenovať a v podstate aj publikovať to v časopise. Následne tu ešte máme tie dve EKGčka s hyperakutnými T vlnami. To isté ako v tom prípade, ktorý som pred chvíľou ukazoval, presne výrazne v podstate zvýraznené tieto hyperakutné T vlny a takisto ešte aj v tomto poslednom prípade. A ešte tu mám naposledy, áno, ST eleváciu v AVR-ku s tými výraznými ST depresiami práve vo V4, tak tuto tiež je to niečo, čo si ten model práve všimol. Čiže toľko z mojej strany. Ja ešte len doplním, sa tu prehodím, aby som teraz zdieľal ešte niečo iné, ale v podstate doplním len, že túto aplikáciu si viete stiahnuť, viete si ju vyskúšať bezplatne. Je tam 5 EKGčok bezplatne každý mesiac, čiže nemusíte sa v podstate nejako zaviazať. Používajú ju viaceré slovenské kardiocentra, ako aj záchranári a môžete si ju vyskúšať na vašich prípadoch a môžete sa prípadne potom s nami podeliť aj o spätnú väzbu. Čiže toľko z mojej strany a tým by som aj otvoril diskusiu. Videl som, že boli aj nejaké otázky ešte v čete, prípadne v Q&A, tak môžeme si ich postupne začať prechádzať. A vidím, že tu je prvá otázka, ako manažovať pacienta so STEMI ekvivalentom záchrannej služby. Čiže pán doktor Gáňovič, prípadne pán doktor Poruben, toto by som nechal na vás. Neviem, kto z nás začne, ale teoreticky môžem aj ja. Počuť ma? Vás počuť, dúfam, že aj mňa. Dobre, Michal, na vás dobre. zatiaľ to poviem aj ja. Čo sa týka toho prednemocničného manažmentu, de facto týchto pacientov by sme mali manažovať rovnakým spôsobom ako STEMI pacientov, čiže antiagregačná liečba, heparín, liečba bolesti je veľmi dôležitá v rámci nejakého srdcového zlyhávania ako komplikácia, úplne vhodné nitráty,
samozrejme podľa klinického nálezu. Čo sa týka tej duálnej antiagregačnej liečby, tam je teraz taký novší pohľad na to, že nie každý pacient pravdepodobne bude potrebovať duálnu antiagregačnú. Toto je vždy dobre si odkonzultovať s daným kardiocentrom, dokonca tí kardiológovia niekedy majú rôzne pohľady, jeden preferuje niečo teda z tej, či ticagrelor, prasugrel alebo clopidogrel a niekedy ostávajú tí pacienti len na terapii anopirín, heparín, čo je základ pre každého pacienta s akútnym koronárnym syndromom. Možno, pán doktor Poruben, z pohľad intervenčného kardiológa. Čo sa mňa takto, z 99% nemám čo dodať a to 1% asi veľmi závisí od toho, s akým kardiocentrom budete komunikovať a s akým lekárom v danom kardiocentre budete komunikovať. Ja napríklad osobne mám radšej, keď je pacient prednemocnične liečený ako z témy v podstate v kombinácii kyselina acetylsalicylová a 5000 jednotiek heparínu IV s tým, že následne už do duálnej antiagregačnej liečby si pacienta my zaliečíme a opäť sú kolegovia intervenční, ktorí si pacienta zaliečia v momente, keď majú diagnostickú katetrizáciu hotovú, vidia, ktorú cievu idú robiť a že vôbec idú nejakú robiť a vtedy pacienta nalodujeme už podľa guidelinov, podľa toho, ktorý čo môže a následne pacient sa zintervenuje alebo potom sú kolegovia, ktorí keď pacient príde na kombinácii ASA a heparín, tak v podstate urobia celý intervenčný výkon, urobia celú PCI a následne sa pacient naloduje. Jediný dôvod, prečo ja napríklad osobne nie som veľký fanúšik toho pacienta prednemocnične zaliečiť celou duálnou antiagregačnou liečbou vlastne sú to dva dôvody. Ten jeden je, že štatisticky v tých štúdiách zatiaľ nevychádzalo lepšie to, keď bol pacient zaliečený duálnou antiagregačnou. A ten druhý dôvod, a pre mňa praktickejší, ak u pacienta nájdem veľmi závažné koronárne postihnutie, pričom ale zároveň platí, že ten pacient nemá úplne akutne uzavretú jednu cievu, to je to, čo sme sa bavili, že nie každý STEMI musí mať akutný uzáver, tak títo pacienti veľmi často končia na chirurgickej sále a chirurgovia veľmi neradi operujú do pacienta, ktorý je v danej chvíli naloadovaný duálnou antiagregačnou liečbou vzhľadom k tomu času, kým sa ten liek zmetabolizuje. To je môj pohľad, prečo to veľmi neobľúbujem, ale nedá sa povedať, že keď pacient je naloadovaný duálom alebo nie je v danej chvíli, že je to nejaká veľká chyba buď na jednej alebo na druhej strane, ale jednoznačne ASA, heparín a symptomaticky liečba bolesti s pánom doktorom môžem len 100% súhlasiť. A tak by som k tomu aj pristupoval. Ďakujeme veľmi pekne. Ďalšiu otázku tu máme. Dá sa Wellensov syndrom typu B nejako oddiferencovať od cerebrálnych T-vln? Kto si z vás chce túto otázku zobrať? Môžem aj kľudne, ja poviem svoj pohľad, konec koncov možno sa stretnú dva pohľady. Ja v tom vidím dve roviny. Ten jeden je pomerne taký polopatistický. Bral by som klinický kontext, ak to je možné, lebo budem vychádzať z toho, že pacient, ktorý bude mať a priori cerebrovaskulárny problém, bude mať asi tú symptomatológiu o niečo inú, než pacient, ktorý bude mať akutný koronárny syndrom. A v prípade, ak to z nejakého dôvodu nie je možné stiahnuť aj na tú kliniku a celkový stav pacienta, tak mňa učili na škole tak, že pacient, ktorý má cerebrálne T vlny, ich bude mať prítomné aj v iných zvodoch, než len V2, V3 a budú skôr difúzne vo všetkých hrudných zvodoch alebo vo väčšine z nich, kdežto ten Wellensov syndrom sa či už typ A alebo typ B vzťahujú vyslovene na zvody V2 a V3. Ale prioritne z týchto dvoch možností sa prikláňam hlavne k tomu, že bral by som to v tom klinickom kontexte pacienta, ak to je možno, čo si dovolím tvrdiť, že kombinácia, že by to nebolo možné, že by ste sa museli rozhodať medzi týmito dvomi situáciami by bola veľmi, veľmi malá. A ja viem len súhlasiť z pohľadu tej prednemocničnej starostlivosti, že naozaj ten klinický nález, alebo ak mi chýba akýkoľvek neurologický nález, patologický neurologický nález a pacient udáva typické stenokardie, aj povedzme, aj keď v čase natočenia EKG je bez stenokardii, skôr by som inklinoval, alebo jednoznačne by som inklinoval k typu Wellensovmu syndromu typu 2.
Hm? Ďakujem pekne. Ešte Robert, vidím, že ty si takúto peknú vizualizáciu spravil. Ja som tomu pripravil jeden veľmi rýchly slajd. Ešte možno by som dodal vlastne ten tretí taký faktor. Už sme spomenuli teda ten klinický kontext, spomenuli sme aj nejakú prevalenciu alebo ako časté sú dané paterny. Ja by som ešte spomenul možno QT interval. Ako vidíte, naľavo je vlastne, to sú tie cerebrálne teluny. Tam ten QT interval je signifikantne predĺžený a pri tom typickom valence je oveľa kratší. Čiže tak by som to zhrnul, 3 kritéria: QT interval, prevalencia a klinický kontext. Naozaj kľúčový. Ďakujeme. A ďalšiu otázku máme. Dobrý deň. Nedá sa bifázická T vlna zameniť za vlnu U? Ak môžem, teoreticky určite sa dá, ale uvedomil by som si tu dve veci. Tá prvá je, že bifazická T vlna je, už ako ten názov napoveda, je jedna vlna, ktorá má dve fázy, pozitívnu, negatívnu, eventuálne opačne, kdežto vlna U je samostatná vlna, ktorá väčšinou stojí za tečkovou a ten spôsob, ako to viete odlišiť okrem iného je, že vlna U bude od QRS komplexu vzdialená ďalej, než je T vlna. Ale ak mám byť úprimný, ja som za 7 rokov svojej praxe videl asi tak jednu. Dovolím si tvrdiť, že je to pomerne zriedkavý jav. Možno, že pán doktor Gaňovič, eventuálne kolegovia, ktorí sú pripojení, by svoju súkromnú štatistiku mali bohatšiu, ale dovolím si tvrdiť, že vlna U je pomerne zriedkavý jav, ale samozrejme pritom byť môže, hej. Ale riadil by som sa ja osobne to vzdialenosťou od QRS komplexu, pretože vlna U stojí ďalej a väčšinou, ak máte na EKG prítomnú vlnu U, tak by som čakal, že tam aj tá T vlna bude prítomná. Super, ďakujeme pekne. Ďalšiu otázku máme v poradí. Čo nám povie model Queen of Hearts na pacienta so skorou repolarizáciou? Robert, chceš toto ty zodpovedať pomocou tej štúdie z TCT z minulého roka? Kľudne. Ja by som možno tak metodologicky ešte povedal, ako sme trénovali tento model. Je natrénovaný na vyše 2,5 milióna EKG, kde sme mali EKG a klinický korelát a naozaj presné dáta, angiografický nález a taktiež aj krvné testy. Čiže my sa nepozeráme, alebo ten model sa nepozerá čisto iba na ST elevácie. Pacienta so skorou repolarizáciou Queen of Hearts tomu povie, že tam teda nevidí STEMI alebo STEMI ekvivalent, lebo sa nepozerá iba na ST elevácie a teda pri takomto prípade, keď tie ST elevácie nie sú podmienené nejakými ischemickými zmenami, tak aplikácia vlastne vyhodnotí ten nález ako negatívny. Taktiež aj napríklad hypertrofia ľavej komory je taký veľmi častý prípad, kde teda pacient na EKG môže mať ST elevácie, ale tie nie sú podmenené nejakou ischemiou. Vtedy taktiež Queen of Hearts na také EKG povie, že tam teda nevidí zmeny STEMI alebo STEMI ekvivalentu. Mali sme aj podobné výsledky ešte publikované vlastne v rámci TCT minulý rok a tam tiež ukázala aplikácia, že vie veľmi výrazne práve zredukovať tieto falošne pozitívne alerty, to znamená tie prípady, kedy povedzme aj EKG spĺňa nejaké milimetrové kritéria, ale teda pacient nemá uzavretú cievu a často ani nemá nejako zvýšené troponíny, čiže v podstate by podľa žiadnej definície nemal ísť do takéhoto kardiocentra. A toto už Robert presne vyťahuje tie slajdy. A v podstate ten model dokázal veľmi výrazne zredukovať tieto falošne pozitívne alerty. A vidíte, že toto je až o 91% práve v tej podskupine pacientov, ktorí nemali zvýšené biomarkery. A vidíte, tuto hore je normálny variant, respektíve benigná skorá repolarizácia, čiže z tých pôvodných veľa prípadov, ktoré v podstate boli vyhodnotené záchranármi alebo lekármi urgentu ako STEMI,
aplikácia v podstate iba pri 4 ako keby ich vyhodnotila pozitívne. Takže všetky ostatné správne vyhodnotila, že sa nejedná. Ďalšiu otázku máme, aká je prosím senzitivita výsledkov PM aplikácie. Táto otázka je pomerne široká, čiže závisí od toho, na konkrétne aký model sa pozeráme, keďže tých modulov v tej aplikácii je viacero. Konkrétne toto, čo Robert ukazuje teraz, sú výsledky z jednej veľkej štúdie, ktorá bola publikovaná v JACU, čiže aj veľmi renomovanom časopise, a takisto prezentovaná na TCT, čiže na kongrese intervenčnej kardiológie v Spojených štátoch. No a tuto konkrétne ten STEMI modul vykazoval 92% senzitivitu oproti 71% senzitivite v podstate súčasnej klinickej praxe v tých nemocniciach, v 3 nemocniciach v Spojených štátoch, ktoré sa tam zapojili. Ešte ja tak vo všeobecnosti poviem, že čo vidíme z viacerých štúdí, ktoré sme v podstate v posledných rokoch robili, je, že senzitivita pri detekcii STEMI, to znamená pacient, ktorý má aj uzavretú cievu, aj EKG spĺňa milimetrové kritériá, je veľmi blízka 100%. Veľmi málo sa stane, že by sme neodhalili pacienta, ktorý aj spĺňa milimetrové kritériá, aj má uzavretú cievu. No a senzitivita pri tých STEMI ekvivalentoch je samozrejme nižšia, ale čo vidíme systematicky je, že je niekde okolo dvojnásobnej senzitivity tých bežných ako keby kritérií alebo zdravotníkov prvého kontaktu. Čiže tu vidíte, sa to blíži skoro k 100%. 100 to nikdy nebude, aj kvôli tomu, že viaceré teda EKG pri pacientoch aj zo STEMI sú veľmi, nazvem to tiché, alebo majú veľmi malé a subtilné zmeny, ale teda tá senzitivita je pomerne veľmi vysoká. Ja by som tu možno dodal ešte, že v tejto štúdii sme vlastne ukazovali AI modelu iba to prvé EKG pacienta, čiže napríklad pacient, ktorý mal 2 alebo 3 EKG za sebou. V tejto štúdii vlastne AI model videl iba to prvé EKG a aj tak bolo v podstate senzitívnejšie ako tá tradičná interpretácia. Super, ďakujem. Máme tu ďalšiu otázku. Akú právnu hodnotu má záver aplikácie PM Cardio? PM Cardio je momentálne certifikované, volá sa to zdravotnícka pomocka triedy 2B, podľa tej európskej MDR novej normy. Čo to znamená je, že tá aplikácia vie tzv. Drivovať klinický manažment toho pacienta, ale nevie ho nahradiť. To znamená, stále ste za tú výslednú diagnostiku zodpovední vy. A je to aj preto, že vy toho pacienta vidíte, vy máte oveľa väčší kontext toho pacienta. Tá aplikácia vidí iba 2,5 sekundy v podstate EKGčka, alebo 5 sekúnd EKG. Ona nevidí nič viac o tom pacientovi. Takže stále ste zodpovední vy. Berte to ako ďalší parameter vo vašom rozhodovacom procese, ďalšia diagnostická podpora v rozhodovacom procese, ale tú konečnú zodpovednosť za diagnostiku nesiete stále vy. Ešte vidím otázku asi na pána doktora Gáňoviča, prípadne na pána doktora Porubena. Ako často vidíte v kardiocentre pacienta s bolestiami na hrudi a kmeňovým EKG s disekciou aorty? A druhá podotázka, a meria záchranná zdravotná služba rutínne difúzným ischemickým EKG tlak krvi z oboch horných končatín? Ja budem asi dlhšie odpovedať, tak pán doktor, kľudne vypovedzte za seba. Čo sa týka to merania tlaku, ja napríklad meriam väčšine svojich pacientov so stenokardiami tlak na obidvoch končatinách. Tých disekcií zase nie je až tak málo, ale k tomu, aby bola disekcia aj s nejakou EKG klinickou manifestáciou, to zase musí byť úplne typický alebo taký špecifický, že hneď od odstupu aorty, aby boli zabraté odstupy koronárnych artérií. Čiže jasné, môže byť disekcia bez EKG zmien, ale aj s EKG zmenami. Opäť, môže byť disekcia v závislosti od toho, v ktorej časti descendentnej aorty je tá disekcia, aj s rovnakými tlakmi na obidvoch horných končatinách, s rovnakými pulzami, čiže komplexne si ho toho pacienta, ak máme podozrenie na disekciu, brať komplexne toho pacienta, snažiť sa vytiahnuť z toho klinického vyšetrenia EKG najviac informácií a
prípadne tohto pacienta aj s týmito informáciami konzultovať s kardiocentrom a ten EKG obraz je len jedna z tej takej skladačky. Diagnostika týchto pacientov je veľmi obťažná a to je klinicky náročné. No, ja poviem za seba, možno budem trošku obširnejší, ale budem sa to snažiť nejak zostručniť, ako sa nám bude dať. Ak by som tu, lebo v tej otázke je totiž strašne veľa premenných. Ak tú otázku zoberiem úplne komplexne od začiatku po koniec, ako znie, tak ja som sa nestretol s tým, že by všetky tieto premenné boli splnené naraz. Ale keď si to zoberieme na drobné. U nás pacienti, ktorí prichádzajú vo veľkom, majú bolesti v hrudníku, nemôžem hovoriť za všetkých kolegov, ale neverím, že sa u nás meria tlak na oboch horných končatinách paušálne. Popravde, ja to dokonca nerobím ani v záchranke, nemal by som sa tak priznávať, ale nerobím to. Opäť odvolám sa na ten klinický kontext pacienta. A ďalej, disekcia aorty je z prevažnej väčšiny diagnózu, ktorou stanovíte na základe potvrdenia nejakým zobrazovacím vyšetrením. Zlatým štandardom je CT, aj keď samozrejme pokiaľ tá disekcia je, ak sa bavíme o disekcii povedzme v hrudnom úseku aorty, vie byť, pokiaľ to dobre ultrazvukom zobrazíte, viete zobraziť tzv. Intimálny flap, čiže v podstate takú akoby trhlinu v tej aortálnej stene už aj ultrazvukom, ale stále platí, že zlatý štandard a definitíva tej disekcie je CT. A teraz, ten klinický stav pacienta. Je tu v tej otázke pojem kmeňové EKG. Opäť záleží od toho, bavíme sa o kmeňovom EKG, kde je izolovaná elevácia v AVR, alebo sa bavíme o EKG, kde je elevácia v AVR a súčasne sú difúzne ST depresie. Ako som aj spomínal v rámci svojej prezentácie, ak máte pacienta s izolovanou eleváciou v AVR, z veľkej časti sa o uzáver hlavného kmeňa jednať nebude a v takom prípade predpokladám, že ten pacient klinicky nebude, tak povediac, úplne zlý, bude sa viac menej nejak hemodynamicky držať. Ak máte pacienta, ktorý má na EKG eleváciu v AVR a súčasne má difúzne ST depresie, tam už väčšinou tí pacienti sú často hemodynamicky nestabilní, tie bolesti sú často neznesiteľné a tam už je to z veľkej časti nejaký ten diagnostický kumšt, to ako vy máte v očiach tých jednotlivých pacientov, aby ste sa vedeli rozhodnúť preto, či ten pacient ako prvé patrí na koronarografiu alebo patrí na CT. V rámci CT to máte jednoduchšie v tom, že máte ten tzv. Triple rule out protokol, čiže ak pacienta pošlete na CT za týmto účelom, tak tam vám v rámci jednej sekvencie, respektíve jedného sedenia vedia potvrdiť, respektíve vylúčiť niektorú z troch diagnóz a síce uzáver niektoré z koronárnych ciev, pľucnú emboliu a disekciu aorty. Pokiaľ sa bavíme o koronografickom vyšetrení, tam pochopiteľne, väčšinou my obraz disekcie nevidíme, aj keď občas prítomný byť môže. Nebudem klamať, aj nám sa stalo v praxi, že sme si mysleli, že máme pacienta so STEMI a ukázalo sa nám, že ten pacient v skutočnosti STEMI nemal, mal disekciu, ale bol to pacient, ktorý bol, ktorého ja si pamätám, bol to 40-tník, neliečený hypertonik, ktorý prišiel s tým, že bol už v podstate v kóme, pretože bol resuscitovaný na adrese. Posledka, keď k nám prišla, tak mali sme len heteroanamnézu, čiže od rodinných príslušníkov, že pacient mal náhle vzniknú veľmi silnú bolesť medzi lopatkami a vzhľadom k tomu, že boli ale asi o ulicu alebo dve ďalej, ako je naše kardiocentrum, tak sa rozhodli aj vzhľadom k tomu EKG obrazu, že prídu k nám, išiel na koronografickú salu. V priebehu 5 minút sme videli, že koronárky sú čisté, smeroval na CT, potvrdila sa disekcia a išiel na operačný výkon. Ale ak máte možnosť, určite veľmi vám pomôže echo, pretože ak pacient bude mať symptomatológiu, pri ktorej sa neviete rozhodnúť, či je to akutný koronárny syndrom, alebo je to akutný aortálny syndrom, čiže disekcia aorty, pokiaľ neuvidíte poruchy kinetiky alebo nebudú nejaké významné, tak skôr by som sa prikláňal pacienta smerovať ako prvé na CT a naopak. A dovolím si tvrdiť aspoň z toho, čo ja vidím ako niekto, ku komu smerujú pacienti zo spadových urgentov a interných oddelení, ten diagnostický manažment je pomerne dobrý, lebo keď už k nám do kardiocentra sa dostane pacient, ktorý má diagnózu disekcie aorty, tak dovolím si tvrdiť, 90, možno viac percent prípadov sú to pacienti,
ktorí boli už diagnostikovaní v spáde na základe CT a my už prakticky liečíme len tú hotovú disekciu a pacienta smerujeme priamo na operačnú sálu. Super, ďakujem veľmi pekne. Ešte vidím, akurát tu prišla rýchlo posledná otázka. Úloha akutnej chirurgickej revaskularizácie myokardu v ére PKI. Tak pán doktor Poruben, ak by sme to do minútky Jasné, vedeli, to potom uzavrieme. nebudem hovoriť za všetky kardiocentra, lebo verím, že tá prax je všade iná a hlavne treba si uvedomiť, že nie každé kardiocentrum má súčasne k dispozícii na jednom mieste aj chirurgickú sálu, čiže aj to veľmi rozhoduje o tom a my to vidíme, aj keď sa hodnotia potom štatistiky intervencií na jednotlivých pracoviskách, kto koľko robí, keď to veľmi zjednoduším, tú premenu, či tam tá chirurgia je alebo nie, ale budem hovoriť za nás. Ak mi príde pacient, ktorý je akutný koronárny syndrom, má stenozy koronárnych ciev a v rámci toho má akutne uzavretú cievu, tak primárne sa snažím tú cievu otvoriť, čiže postupujem intervenčne. Ak ale pacient príde, má akutný koronárny syndrom a vidím, že ani jedna cieva nebola akutne uzavretá, ale povedzme, že je tam to viaccievné postihnutie, je tam prepadne nejaká stenóza kmeňa alebo čokoľvek, veľmi závisí od klinického stavu pacienta. Ak je pacient hemodynamicky nestabilný, v prípade pacient má pretrvávajúce bolesti na hrudníku a nebol nalódovaný, z veľkej časti sa mi podarí chirurgov presvedčiť k tomu, aby pacienta aj akutne chirurgicky revaskularizovali, ale potom hovorím, ak bol pacient nalódovaný v spade duálnou antiagregačnou liečbou, ak ten pacient v čase príchodu do kardiocentra už nemá bolesti, alebo eventuálne vieme ich zvládnuť nitratmi, jednoducho vidím, že ten pacient nie je taký, že si vyžaduje v priebehu niekoľko jednotiek, respektíve desiatok minút náhle intervenovať, tak v takom prípade tú chirurgickú revaskularizáciu tiež indikujeme, ale je to trošku odložené. Super. Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že už sme na konci nášho dnešného webináru. V prvom rade by som sa chcel poďakovať aj vám všetkým poslucháčom, ktorí ste prišli. Bolo nás tu, myslím, najviac 270, čiže by som povedal naozaj veľmi krásna účasť. Takisto ďakujem aj pánovi doktorovi Gáňovičovi za spropagovanie a za myšlienku mať tento webinár, ako aj pánovi doktorovi Porubenovi za to, že prišiel odprednášať tieto slajdy a túto teóriu s tými ekvivalentov. Na záver ja asi len poviem, že budeme radi, ak tú aplikáciu vyskúšate a následne, ak nám pošlete spätnú väzbu o používaní. To znamená, či už ak fungovala správne, alebo ak aj nie, čo nám pomôže tie ďalšie iterácie vylepšiť do budúcna. Tento webinár bol nahrávaný a bude aj v podstate uploadnutý na internet, to znamená, my vám ten link potom pošleme v priebehu niekoľkých dní na práve ten e-mail, ktorým ste sa na webinár prihlásili. A to je asi z mojej strany všetko. Neviem, či chce ešte niekto túto z panelu doplniť, ale teda ak nie, tak ja sa s vami lúčim a ďakujeme. Ďakujeme. Ja taktiež pekne ďakujem za pozvanie a ešte raz sa ospravedlňujem, lebo si uvedomujem, že to predĺženie celej tejto našej debaty je z veľkej časti moja chyba, tak dúfam, že to ako ostatným účastníkom, tak aj poslucháčom a divákom až tak veľmi neprekážalo, že mi to prepáčite. Ale ďakujem veľmi pekne za príležitosť prednášať. Dovolím si, že to bolo super aj pre mňa, ako pre niekoho, kto mal odovzdať informácie, to bolo veľmi prínosné. Takže ďakujem. Podobne veľmi pekne ďakujem všetkým účastníkom aj za to, že ste prijali tú moju iniciatívu za svoju a teda možno do budúcna sa vieme stretnúť na nejakom inom spoločnom webinári a možno bude dobrá nejaká spätná väzba od účastníkov, či by chceli do budúcna nejaké pravidelné webináre alebo podľa možností pripraviť nejakú tému, ktorá je problém v klinickej praxi. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým. Ďakujeme krásne. Pekný večer ešte. Pekný večer všetkým. Pekný deň do Spojených štátov. Majte sa. Ďakujeme.